Milanko sa nachádza v našom zariadení, teda v našom centre pre deti a rodiny už vyše roka. Je to chlapček s veľmi vážne chorým srdiečkom, s nevyliečiteľnou diagnózou a tým, aký on je maličký a útlučký, sa stal veľmi rýchlo miláčikom a anielikom pre nás všetkých, pre celý personál. Po pár mesiacoch sme zistili, keď prišli viaceré komplikácie a Milanko musel byť hospitalizovaný niekoľkokrát v nemocnici, sme požiadali teda Plamienok a pani doktorku Jasienkovú, či by nás nezobrali teda do starostlivosti, aby sme mohli využívať teda ich dlhoročné skúsenosti, čo sa napokon aj stalo. Plamienok nám veľmi pomohol s tým materiálom technickým vybavením, ako som spomínala. Dostali sme k dispozícii odsávacie katetre, teda odpadla nám nejaká starostlivosť vybavovania cez poisťovňu a byrokracie a tieto veci. Pravidelne teraz sme v kontakte a pýtajú sa nás, či niečo potrebujeme. Tým, že dostávame odbornú pomoc a radu, Milanko už nikdy viac nemusel byť hospitalizovaný v nemocnici. Vďaka Plamienku máme iný pohľad na to dieťa a vidíme, že centrum tej starostlivosti je tá pohoda dieťaťa. Rada by som sa poďakovala všetkým ľuďom, ktorí podporujú takéto podobné organizácie, že ťažko choré detičky môžu kvalitne žiť aj v domácom prostredí.